Dobre, čo som si zbyste robiť v tomto dnešnom videu PUBG, vybraždil som už celý prizon. Mám kara so skópom, nie? Bez holografik. A ešte mám skara. Čo v pohode celkom zbrane. Dvojkovú si tam aspoň dám, ale to je niečo. Zatím to je celkom pohodička. Dnes sme si tam smogli, a mám ich 5. Mám ich sa na prebití, to je pohoda. Je tu pre mňa teraz Diamond. Čau, Diamond. Nepôjdeš na kolotoče? Nechcem. A nepôjdeš? Tam je typek. Dobar. No. More. Už o mne vie. Takú, poď pomáhať, lebo nepôjdem na kolotoče. Poď pomáhať, lebo nepôjdem na kolotoče. Ej, ej. Čiže na kolotoče, alebo nie? Nie! Prečo? Hej, lebo to sa o ničom. Dobre. Ha, mám to nahraté. Dobre. Tak prvý granát. Neuspíš. No, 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 no. Šaný typek. Nevidím ho, toho daného týpka. Môžem som ho najtoval. Nem sa nevzdáva, ty kokos. Je za mnou hore. Vyšakovúca smrti, toto prehrám. Zóna celkom v pohode, mohla by to aj ostať. Viem, kde je. Teraz momentálne tam pri tých schodoch. Ty už tam? Podo mnou je. Tam je podo mnou. Jo, počujem, on je úplne podo mnou. Tam behá. Tam sa hovorí rýchla smrť. Mám dvojku helmu. Mm.
Jaj, čakaj. Dobre. Zóna sa posunula k nám, čiže my sa nemusíme hnúť pre zónu zatiaľ. Tridsať ľudí a 3 kily. Čo to mal? AKM. Tie isté, čo som mal ja. Aha. Tieto pánci, ja som ich tu vyhodil teraz. Teraz budú hore nejaké ľudia všade. Budú chodiť do prázdnu teraz ľudia. Lebo prázdnu je v zóne. Ale budú tak ich tu v minúte vyfarmovať. To budú možno tuto pri domoch, možno v šeltri niektorí. Ja sa budem musieť potom posvojiť k šeltru. Čo to je týpek alebo nie. Akože dvojková sklopa mi zatiaľ celkom stačí. Teraz taký týpek a bam, som si pomýlil. S Oskarom som si pomýlil, čo je strach. Dobre, ale zatiaľ takto ostanem. Nemusím sa nikam pohybovať. Mne to bohate, toto takto stačí. Ale takto, to nie takto budem, aby ma nemohli vysnajpiť. No, ťa by ma aj mohli vysnajpiť. Nemohli. Nie, nemohli by aj ich. Tam aj nevidím, ty kokos, takto iba takto tam vidím. Ale takto tam vidím, takto. Počal sa radne, mohli. Tam to je čisté. Aj hily mám celkom. Do tých domov by som mohol teoreticky ísť. Ale toto mi to vyhovuje akurát. Čakať. Mne sa zdá, že... Aha, AUG je v hre. AUG je v hre. To je veľký púser pre mňa. Dobre, AKčka, to je pohodička. Ale ako ste tedy mohli vedieť, AUG je v hre. AUG nie je taká zbraň normálna, ako je SKAR alebo UMPčko, takéto. Wow, to je skoro najlepšia zbraň v hre. Tam ešte tam sa zastavila taký hráč a pozeral by aj tak, hej, kabum. Nikoho tu nevidím. Potom máme takúto pištoľku a dobrú korac, takúto pozerám túto všade, že čo nikto. Zavadaj mi to tam hore. Dvoriči! Štrnásť hráčov, budem to 15, keď tak. Ešte 14 hráčov proti mne. Zóna je veľmi ďaleko, hlavne keď idem pešo.
Strašne je tam nekryté, ty kokos tu. Rovno do zóny, ja to akurát nebudem srať. Ja si idem rovno do zóny, ne? Ako veľký profis. V poslednej dobe som strašne dobre rozohratý s tým PUBG. Inak píšte mi, čo sa dá vyhrať s killmi, s 0 killmi, čo sa dá vyhrať hra. Píšte mi, čo sa dá s 0 killmi vyhrať hra. Tu ja byť nechcem. Dorti. Shelter sa ja motať nebudem. No tu nie je to vysnajpy. To je najväčší prúser, ak chyba. To môže byť jen dojem tých domov tam na kraji. Tie sú do mňa. Bugina. Na srdce ona. Hej, tam sú dve krabice. Ty vole, padá nejako pojď z toho šeltru. Tam bolo auto zaparkované. Tak to bolo padá, tam to všelkové na bogine, zastavila sa šetra, že ti polutovať. A ja som mu zobral bogine, no. Taký je život. Keď... Ste taký... Ja potrebujem aspoň... Teraz už potrebujem tú štvorkovú skópu, lebo mám kar s dvojkovou skópou, tu ledva dovidím do zóny, ty kokos. Teraz by som už zónu mohla aj odbehnúť. Dočípka si ešte musím dávať pozor. Neviem, že mi príde zo zadu. Má dá dole. Zakempím nejakého stromu. Keď do tohto, kebyže v zóne, tak sa zakempím tu. No, my tak pojď zo zóny a vysnapíme, no tak to nie. Som moc nekrytý, ty kokos, žiadne stromy. Tu by som musel nahádzať smoky, aby som bol krytý. A tu sa nemám kam schovať. Podľa mňa aj viem, a viem, ko už je v re. To je úplne v ryti. Keď bude mať niekto SKS-ku alebo mini 14-ku, ja som dohral hru. Alebo VSS-ko, všetko rýchlo, palné snajperky. Tým, keď ma trafia, strašne rýchlo. Keď ma trafia Karol, tak to mi nevadí. To ma neuvidia. To ešte by som dokázal. Ale mini 14-ko, bam, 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 a už som dole. Z toho šeltru nepôjde ten týpek. Tým to môže bude tak jedno, aj tak to nedovidím. Ale tak som sa môžem pozrieť ešte občas. Akože tak mám jeden regaťák, ešte mám aj painkilleries. Akože no. Painkilleries je energaťák, kebyže už to potrebujem strašne. Ale toto bolo úplne plné na nejakom druhom konci zóny, lebo som to nepočul. Akože ako je tá zóna. To mohlo byť aj tu takde. Tuto sezónu to mohlo byť aj tuto. No. Play zóna. Play zóna.
Mitch. Beh, magari, sai, magari sono tu. Sono top 5. Allora, magari sono top 5. Sforz ma to peč, keby len top 3, tak to bude sláva. Keby len teraz v zóne, tak fúha. Ale asi by som aj mohla byť v zóne. Mohla, ale Deluxe, odtiaľ to keď sa pohnem niekam, tak akurát takže do toho kríku by som mohol cez cestu, už asi nie, no. Tam sa asi strieľajú tí hráči. Top 3. No, akože tak dva hráči proti mne, to nie je také špatný. Keď také solo squady nie sú taký horor. Solo squady nie sú horor, horor. 7 metrov. Uj, doriť. Stále sa musím rozdýchať. Zizi Bister furt vyhráva a po veľkom tichu vyhráva prvé miesto. Toto bola moja taktika, počkať si nakoniec, keď sa henty dva zabijú. Ten pribiehal do zóny, ja som ho videl, nestrela som po jemu, neviem, ja som videl. On ma uvidel už vtedy, keď mal strašne malo HP a nemal šancu a Zizi Bister znovu vyhráva. Po veľmi napínavej hre, 4 kily, viem, že to nie je veľa, mal som damage za 5 kilov, ale jedného mi vyžral, keď som strelil ešte zo strechy, keď som ešte nemal zapnuté video. A túto hru, toto bola hra, v tom co hovorí, dobrá hra, podanie Zizi Bistera. Na toto video ešte určite nezabudnite like, takéto video ste určite ešte nezažili, že si to vyhral. 11. rank v Battle Passe, čo je veľmi tiež celkom pozitívna správa. Collect, zvlášam collect, a nejde to. Dobre, ešte skúsim dať. Aha, kredo by som už mal. Dobre.
Lukáš, to chcem takéto. To nevyzerá to špatne nejako. Takýto krásny obleček, ten sa mi ale nepáči. A takáto, toto sa mi páči najviac, táto hudba. Jedinú hudbu, ktorú ešte môžem dostať, je táto, taká tanec. Hup. Nevadí, ja si ešte poviem toto, kolekciu. A ja už idem hrať s Killerom Thomasom. Zdar, lidi! Zdar!